Ahojte. Čaute. Ahojte. Takže sme v aute, sme pobalení. Sme na ceste na náš vytipovaný revír. Za chvíľku sme tam, tak som sám zvedavý, že či aj vytipované miesto, ktoré máme vytipované, bude voľné. Počasie je také, aké je, čiže asi tých rybárov tam veľa nebude, tak som zvedavý. Za chvíľku sme tam, tak uvidíme. Ja sa extrémne teším, už že sme na ceste na parchovaní a vy sa tešíte? Jasne, že však sme to už rozprávali. A takto vyzerá cesta. Tuto zabočíme. A už sme dorazili na parchovanú. Dobre, takže dorazili sme na miesto. A vyzerá to, nie je tu veľa rybárov. A my vlastne chceme ísť na tamtú stranu, obídeme si to na okol a pôjdeme na ten ostrovček. Takže som zvedavý, malo by tam byť aj troška zavetrie, je to tak potom tamto do kopca nižšie. Takže sa ideme vybaliť, vybalíme si veci, naložím to na rudľu, ktorú máme tu na. Nejak to pogumičkujeme a ideme na to. Dobre, takže máme to naskladané, takto sme skladali našu rudľu. Dievčatá odnesú udičky a medzi tým prišla nejaká partia, tak dúfajme, že nepôjdu na ten ostrovček. Ideme to preniesť, presunúť sa. Takže priatelia, my už ideme na ostrovček, za mnou je Ocko a Mírka. Mám dneska kondičný tréning, ale super. Takže my sa veľmi tešíme a dúfajme, že ostrovček je prázdny a že tam bude nejaké miesto pre nás. A samozrejme nielen miesto, ale že tam bude nás čakať aj nejaká pekná rybka. Poďme rybárky. Nestačíte na tatíka. Jedu. Ideme. Miesto je už na dosah. Takže sme na mieste, na našom vytipovanom, len problém je taký, teraz síce ten nápor vetra nie je, ale pred chvíľkou bol taký nápor vetra, že nevieme, či to tu vôbec vydržíme. Teraz síce na mikrofóne mám tu veternú clonu, to nie je tak počuť, aspoň dúfam, že nebude tak počuť, ale dosť fúka, veď vidno, jak je to zvlnené. Dobre, ale my to nevzdáme určite, ideme sa vybaľovať, ideme sa chystať. Dievčatá, ideme! Na to! Trocha upravím miesto, dajak to skúsim poupravovať, dajak tú suchú trávu ošklbem. A hlavne tieto také, ktoré môžu si zbytočne zavadiť plavači, keďže tá koordinácia, stabilita bude teraz zložitá, lebo fúka vietor, im to bude zanášať ten plavák. No, miestečko máme upravené, ale si to odniesla moja noha. Takže v tejto zime s mokrou nohou to bude veľmi zaujímavé chytať, ale nevzdávame to. Takže ako návnadu sme si tu už pripravili túto jahodovú zmes. Primiešame do nich i peletky, ktoré sme vyhrali v súťaži. No a ako nástrahu tu máme dážďovky, kosňačíky a môžeme skúsiť aj rôzne druhy kukuríc. aj popky manga. Dobre, takže máme zamiešané peletky s krmívkom. Dievčatá vravia, že to krásne vonia. Ešte tam pridáme kukuričku. My to robíme tak. To je vôňa. Si necháme paru, aj ho potom ochutnáme. My to robíme vlastne tak, že aj tú šťavu tam lejeme a stále polovičku kukuričiek vysypeme do zmesi. Dobre, premiešajte, dievčatá, ale rukavy vyššie musíte dvihnúť, aby ste si nezašpinili vetrovky. Mne sa ani vyššie nedá dať. Dobre, tak počúvajte, vyskúšam ja to premiešať, lebo ja mám takú
Ja mám takú voľnejšiu vetrovku, že vyskúšam ja. Tak. A ešte tam... ale voňa riadne. Jahoda na túto vodu, aspoň ja čo mám odskúšané, jahoda, banán. Stále dobre fungovalo. Ale to budeme mať málo. Viete čo? Ja tam dosypem úplne celé to krmenie. Nechám tak trocha rezervu, keby sme náhodou veľa vody dali, aby sme to mohli troška presušiť. A ešte aj peletky trocha tam usypem. A môžem ja teraz premýšľať? Kľudne. Ľudí sa budú mať. Hostinu budú mať. Áno. Tak krásne to premiešame. Dobre, super. A idem tam dať ešte vodu do toho. Takže ja sa teraz pokúsim dejak nabrať vodu, ale viete čo, dievčatá, musíte mi dať ešte toto jedno vedierko tu je. Z toho kukuričky podávame dole, lebo do ňoho naberiem vodu. Tak to spravíme. Dobre, čiže dúfam, že nenamočím teraz druhú topánku. Už jednu som namočil. Tu na presne, jak som to ostrihával, aby mali lepšie miesto. A pozrite, čo tu je, dievčata, no vidíte? Akurát ukazujem a priatelia, pozrite sa, čo vám teraz ukážem. Priatelia, na tohto chrobačíka veľký pozor si dávajte, lebo je to jeden z najjedovatejších chrobákov na Slovensku. Áno, no, vidíš, Nikolka vie presne, no Nikolka, čo to je? Majka fialová. Presne tak, majka fialová. A je to jedovatý chrobák. Treba dávať pozor na, on vypúšťa taký, jak slíz, alebo takú tekutinu, my ho dáme ďalej, dám ho ďalej od nás. On vypúšťa vlastne takú tekutinu a tá tekutina môže poprhliť kožu, nie že môže, ale poprhli kožu a je jedovatá. Tých majok je tu veľa, lebo každý rok ich tu vidíme. Toto je vlastne ešte malý kúsok. Minule sme tu našli také veľké. Mám ruky od krmenia, také veľké boli. A toto je ešte malá. Takže ju položíme ďalej. Tak. Tu naostáva. Dobre, idem nabrať tú vodu. Dobre, takže som tu späť. A pôvodne som chcel povedať to, že vlastne, jak som to tu ostrihával a som sa vytočil, že idem preč, tu som to nevidel, vlastne tu mi prepadla noha a tak som namočil si tú nohu. Nevadí. Dobre, naberieme vodu. Tak. Ideme zaliať zmes. Premiešame. Dobre, takže krmívko máme namiešané. Už sa pekne lepí. Môžem skúsiť aj ja? Dievčatá narobia guličky a nahádžeme to do vody. Takže zatiaľ sa vytvarujeme takéto guličky. Ja na začiatok hodím zatiaľ iba 5. Takže na začiatku si hodím 4 guličky. Už mám zatiaľ 3 pripravené. A pripravujem si už 4. Potom si budem každý 15 minút hádzať jednu guličku na krmené miesto. Takže robíme si montáže. Dievčatá si vyberajú plavačíky a háčiky použijeme také maličké. Od kolmíku, 8 veľkosť. Tie tu budú stačiť. Ja som si dneska zobral tiež takú light výbavu. Mám tu fiderku, ale použijem ju na plavačík. A zobral som túto staršiu udičku, čo dievčatá predtým používali a skúsim na toto dajakého kaprika. Dám na ťažko. Pozerám akurát, že pomaly začína ťukať, aj mne tam dačo. Že možno sa dočkáme. Nikolka mala dajaké zabery. Zatiaľ nepremenila a ja som teraz si sadol tu na túto stranu. A zase dačo mi tam ťaha. A nič. Škoda, na kosňačiky mám aj ja. Bol som tam, z tamtej strany. Teraz som prišiel stáť od dievčat. A tu do tohto hádžem, lebo oni tu veľmi nechcú ísť, lebo tu sú tie konáre.
a sa boja, aby si tu zbytočne nezavadili. Ale devčatá, obhrízlo mi, lebo som mal 3 kosňačiky a mám len jedného. Takže si dám naspäť kosňaky. Ďalšie 2 kúsky. A dám tam 4. To má šmrnc. Zase mi tam ťuka. Je obťažné vidieť teraz záber v tom vetre. Som si aj hodil nejaké guľky. A na diacej zmesi. Ó, videli ste, jak poťahlo? Priatelia, je to tu. Máme prvú rybku sezóny. Prvý mohikán, mini mohikán. Konečne sa podarilo na kostnečíky. Super. Tá sa tešíme, lebo počasie nám nepraje. Neviem, či ju bude vidno tam. Áno, vidno ju je. Hneď ju stade pustím. Hop. Tak. Super. A pozrite sa tu. Pozrite sa tu, záber. Obidva, Nikolka, Mirka. Super. Super, takže naraz nám prišli rybky v priebehu 1 minúty. Mirka má, ty máš belíčku. A Nikolka má tiež belíčku. Ukáž? O, ale fúči ten vietor, fúči. Ukáž ju. To nevadí, odháčkame ju, počkaj, ja ju odháčkam. Počkaj chvíľočku. Hej, už je odháčkaná, dobre, super. Dobre, ukáž ty, Mirka. Super. No, jaké pocity? Teším sa. Super, a ja sa teším. Nikolka, jaké pocity z prvej rybky? Taká je zlatučka. Super, dobre. Púšťame a chytáme ďalej. Krmíme, chytáme. Už ich tu máme. Takže lov pokračuje a ja som si medzi tým nachystal takýto doslova retro prut. Stará udička dievčat. A tu som to spravil doslova tak retro, jak som to takedy chytal. Že úplne iba olovo. Dám háčik a na háčik dám dažďovku. Hodím to tak, kde tu na hoci po ten strom a uvidíme. No, dakedy som tu na dažďovky chytal pekné kapre. Neverím síce, že teraz sa to podarí, ale bude to aspoň taká ako keby spomienka na tie časy, ktoré boli. Takže takto len vezmem. Ani tam nebudem krmiť len. To tam šupnem, hodím. Tak, a vybavené. Ako ja si tu riadne dám aj swinger. Povolím brzdu. Keby náhodou. Akurát papáme čokoládu. A Mirka má ďalšiu krásnu beličku. Pán mi treba. Pán mi treba. Ukáž, ja jej vyťahnem. Pozri. Tak. A tu tak pekne, vidíš? Aha. Máš vyťahnuté. Wow, krásne. No, polož prútik a pusť ju. Tak. Tak a pláva naspäť. Takže medzi tým, čo čakáme na záber, tak ja by som povedal pár slov k tomuto revíru. My sme síce už jedno videjko na tomto revíri natáčali dávnejšie, ale predsa opakovanie je matkou múdrosti. No je to v podstate malý revír, rybník, ktorý je umiestnený v parku, ktorý je tu v Parchovianoch. Vlastne rybník je súčasťou parku a je to tento starý rybník, predný a zadný nový rybník, ktorý bol neskôr tam spravený, sa tam tuším dačo bagrovalo, nejaký il alebo dačo také.
A v podstate tento rybník slúžil ako taká rekreačná časť ku kaštieľu, ktorý bol tiež súčasťou parku dávnejšie. Ten kaštieľ tu už nie je, bol zburaný, jeho dal postaviť, tuším, keď dobre pamätám, Emanuel Andraši, vlastne grof. A v 44. tuším, bol zničený úplne ten kaštieľ, rozobratý, keď tade vlastne prechádzal cez východné Slovensko front. A teraz asi len maketa, keď dobre pamätám, je na obecnom úrade toho kaštieľa, jak vyzeral. Revír je to taký náš obľúbený, no hlavne môj a taktiež manželkin, lebo my sme tu chodili ako nás roční a ozaj, tu sme stanovali, nachytali sme tu krásne ryby. Máme odtiaľ krásne zážitky z tejto vody. Krásne šťuky pochytané, kapre. Vtedy ich tu bolo požehnanie a vlastne ten zadný rybník, ten nový, bol vtedy zarastený a tam bol taký obmedzený prístup. Čiže kto sa tam dostal a kto bol taký šialenec, ako sme boli aj my, že koľkokrát sme sa aj vodou brodili, aby sme sa na určité miesta dostali, tak ten zachytal pekne a vedel tu vyťahnuť také tie klenoty, ktoré tu boli. A teraz v podstate posledné roky je to voda, ktorá sa zaradzuje medzi vody ostatné v tej definícii vlastne revírov, čo mňa osobne trocha aj mrzí, lebo jednak je to výhoda síce, že môžeme aj taký čas, ako dneska je, vlastne kedy už na ostatných revíroch nemôžete chytať, lebo je všeobecný zákaz lovu, tak tu vlastne chytať môžete. Ale zase nevýhoda je to, že si môžete aj privlastniť toho kapra, čo mnohí rybári akože využívajú, čo na tom by nebolo nič zlé, ale ten revír je ozaj malinký a tým pádom je pod obrovským tlakom a je dosť vydrancovaný. Ale aspoň na ten plavačik sa tu dá zachytať, čiže človek si trocha pripomenie tú atmosféru. V podstate tu na tom ostrovčeku sme stále stanovali, čiže tú atmosféru si pripomenieme a to, že tu som opäť teraz so svojimi ratolesťami, o to je to krajšie, že ten život je neskutočný. Ozaj. Ako keby včera to bolo, čo som tu bol s manželkou, hej, to vtedy sme ešte len začínali spolu. A dnes to navštevujem so svojou rodinkou, ktorá ide tiež v našich šľapajach. Super pocit. Dneska už je síce dosť umenie na tomto revíri chytiť nejakú väčšiu rybu, ale Nikolka akurát má rybičku. Super, super Nikuš. Ale aspoň, vidíte, aspoň pre toto sa to oplatí si takto športovo zachytať. Takže vidíte, že pre toto sa tu oplatí chodiť, aspoň takto športovo si zachytať. No a jak som vravel, tých kapitálnych rýb je tu už pomenej, ale minulý rok sa tu pochytali pekné sumce. Sa tu nejakým spôsobom rozmnožili také cez meter. Viem, že aj 1,50 m bol chytený. Čiže aspoň toto sa tu dá chytiť. S dronom sme tady lietali asi 3 roky dozadu a taktiež som videl pekné kapre sa vyhrievať, čiže ešte možno aj nejaké mohikany tu sú, ale oni sú prešibané a oni na tie krmitka, na také veci veľmi nenaletia. Jak sa tu často používajú veľké haky krmitka, takže aspoň toto ich tak troška chráni. Krmné miesto začína fungovať, sa nám to rozbehlo. Mirka má ďalší úlovok. Mne tam tiež šťuka, Nikolka ťaha jednu za druhú rybku. Máme ešte nejaký ten čas, tak to chceme využiť. Len ten vietor, keď nefúkal a zase tam mám záber a ťuka mi tam. Víte, jak to ťahá do boku? A šup. A nič. Takže ešte by som vám ukázal, ako to vyzerá tu na. Tu vzadu je vlastne ten nový rybník, ktorý sa tu bagroval.
Ono to predtým, jak som rozprával, bolo zarastené. Len posledné roky, čo je to vyčistené, táto časť tam. Čiže, a my sme vlastne, my chytáme tamto. A auto máme vlastne odparkované až na druhej strane, ten rybník vám treba obísť, lebo tamto sú zaparkované autá. V druhej strane, stade ich bude lepšie vidno. Tu sú kriky. Tamto. A vlastne celý rybník vám treba dookola prejsť a prijete tu na ten ostrovček, ale tak je to také obľúbené miesto, takže potom ešte tam dozadu sa dá ísť, tam sú celkom také fajn miesta. Tu nás sú tiež také pekné miesta, len teraz pri tom vetre nie je veľmi dobré, aj tu je dosť veľa konárov. A vlastne tu už lepšie vidno ten zadný rybník. Tam tu kačky plavú. Tak, priatelia, pomaly sa nám zvečerieva, teplota klesla. A je ešte nižšie ako bola cez deň, a to fakt cez deň bola riadna kosa. My sme už dosť aj premrznutí, akurát Binka vraví, že sme ostali poslední na rybníku, čiže to pobalíme. Sice sme nechytili nejakú veľkú rybu, ale odnášame si stade opäť krásne zažitky. A presne o tom to je, priatelia, o tých krásnych zažitkov od vody. Nie vždycky je to o nejakej chytenej rybe, ale ja stále vravím, robte to, čo milujete s tými, ktorých milujete, a ten život budete mať krásny. Čiže čo dodať na záver? Dievčatá, vidíme sa, priatelia, opäť pri našej ďalšej vychádzke, pri našej ďalšej rybačke. My vám z vodnej nádrže Parchovaný prajeme všetko dobré, nech sa vám darí, majme sa radi. Majte sa, držte sa. Čau, čau. Ahojte.